Toto oddelenie bolo založené v roku 2024 v reakcii na dramaticky sa zhoršujúci stav lesov v Európe a hlavne v Českej republike. Cieľom je získavanie nových poznatkov o týchto zmenách a najmä podpora ich prenosu do praxe a politík. Venujeme sa výskumu vývoja lesov v podmienkach zmeny klímy a možnostiam adaptácie ako lesov, tak aj lesníckeho sektoru. Dôležitou oblasťou nášho záujmu sú prírodné disturbancie, ako sú výchrice, požiary, premnoženia škodcov alebo biologické invázie. V Česku aktuálně probíhá největší kůrovcová kalamita, kterou jsme doposud zaznamenali. Zástupci Lesnické fakulty se účastnili v rámci poradního sboru ministra řešení této bezprecedentní situace. V tejto oblasti intenzívne spolupracujeme napríklad s Ministerstvom zemědělství Českej republiky alebo s medzinárodnými organizáciami, ako je Lesnícky Európsky inštitút alebo Ministerská konferencia o ochrane lesov v Európe známa ako Forest Europe. V rámci této pracovní skupiny byla vytvářena nová legislativa, opatření obecné povahy, které mělo pomoci tuto situaci zlepšit. A rovněž jsme se zúčastnili tvorby nového lesního zákona. Naše praktické výstupy z oblasti manažmentu rizík, ako napríklad správa Život s kúrovcem alebo politický dokument Management premnožení v 21. storočí, sú v súčasnosti dôležitou súčasťou tvorby európskych aj národných lesníckych politík.